alebo odvahy. Nároky sú to určite nemalé, keď ich bereme vážne, a ako obyvateľ mestskej časti by som na nich určite trval. Stačí si len uvedomiť, že po starostovi je to asi najdrahší zamestnanec v mestskej časti a ja si myslím, že tá mestská časť by za tie peniaze mala dostať to, čo si zaslúži, a nemalo by to byť len nejaké prilepšenie niekomu k platu. Treba to podľa mňa celého človeka. Ja proste seba na túto funkciu ponúkam, čo zdôrazním, robím rád s rovnými ľuďmi a takých si budem aj hľadať, ak sa teda stanem tým kontrolorom v spolupráci. Z mojej strany všetko. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pani poslankyňa, pani poslanci, priestor na vaše otázky. Ako prvý je prihlásený pán poslanec Gašpirík. Ďakujem pekne. Pán Ben, vy ste tu dal určitú zdravicu špecifickej časti poslancov. Predpokladám asi, že sú tí poslanci, ktorí budú hlasovať za vás. Myslím, že na klube už sa o vás hlasovalo. Ja by som sa vás chcel spýtať dve, tri veci. Že aké problémy najvýraznejšie, najvýznamnejšie vnímate z pohľadu mestskej časti, čo by ste chceli ako prvé kontrolovať v rámci prípadného vášho zvolenia za kontrolóra, pokiaľ by ste boli zvolení. To by bola tá prvá časť. A tá druhá, vy ste dlhoročný, teda osobný najbližší priateľ a spolupracovník pána starostu, ktorý pôsobil, kde ste pôsobil teda ako jeho najbližší člen, či už teda na spomínanej pozícii organizácie práce riaditeľa kancelárie starostu, ale aj stále do súčasnosti na pozícii poradcu starostu. A teraz vlastne máte toho istého starostu, toho svojho priateľa, toho svojho vlastne zamestnávateľa kontrolovať, ktorý vám vlastne dával odmeny, vám stanovoval plat. Myslím, že aj v rámci prijatého uznesenia ten plat vlastne váš jediný nebol zverejnený, ste ho odmietli zverejniť, taký, aký v súčasnosti. Ja sa vás spýtať, že či takéto prepojenie nespochybňuje akýkoľvek princíp potom kontroly, princíp nezávislosti, princíp objektivnosti, princíp nestrannosti. Či sa budete cítiť nezávislí od toho, koho máte kontrolovať. Ja sa vás spýtať, že či nebudete v trvalom konflikte záujmov počas celého výkonu vášho mandátu pri zvolení za kontrolu mestskej časti, či nebude porušený princíp nepredpojatosti, že ako tieto princípy nezávislého kontrolora vnímate. Ďakujem pekne. Dobre, takže prvá otázka. Pýtajte sa, čomu by som sa chcel venovať. Tak sú dve veci, ktoré ma najviac zaujímajú v tejto chvíli, a to je rozpočet mestskej časti, ktorému som sa už viackrát vyjadroval. Mám pocit, že sa z veľkej časti kopíruje rozpočet už v roku 2007 a mám k nemu určité výhrady. Takisto sa mi nepáči spôsob, akým sa proste tá kolobežka, s ktorou prechádzajú na úrade veci ohľadne platenia, objednávania a tak ďalej. Mám svoje výhrady aj voči verejnému obstarávaniu, ktoré samozrejme sa musíme držať zákona, ale ja teda to pokladám za asi najmenej efektívny spôsob, ako sa niečomu dostať, ale to sú moje v podstate dosť známe názory. Vás asi zaujíma tá vaša druhá otázka. Takto. Už ste sa ma to minule pýtali, takže odpoviem vám ináč, takže ste sa ináč spýtali. Ja v tom osobne nevidím žiaden konflikt záujmov. Hovoríte o mne a o starostovi ako blízkom priateľovi. Ja si myslím, že som priateľ aj s vami, pán Gašpierik. Aj tu nás s pánom Korčekom som priateľ. A mám... Áno, ale to všetci vedia, lebo si nezávislý poslanec. Čiže ja by som naozaj sa nerad v tomto nejak rozplýval. Pán starosta vie, a tento chce, to vie tiež, možno, že aj Tilibor, že so mňou sa dá ťažko dohodnúť. Som tvrdohlavý a stojím si za svojím. To znamená, keď nechcem, sú veci, ktoré nepodpíšem, s ktorými nesúhlasím, naopak sa proti ním postavím. Nerobím to preto, že to niekto navrhol, ale pretože si to myslím. Naopak, keď ma niekto argumentami presvedčí, nemám problém svoj omyl vziať späť. Bohužiaľ, som technik a informatik. Viete, Petko som to aj povedal, keď sa stretnú
traja technici určite dojdú k jednému riešeniu. Keď sa stretnú traja právnici, dojdú k štyrom. Takže naozaj ja vám môžem povedať za svoje svedomie a za to mám, jak som spomínal, určitú minulosť. Máte so mňou aj vy nejakú skúsenosť a ja určite budem posledný, ktorý na tomto úrade niečo bude kryť. A na druhej strane, uvedomme si, čo som vlastne robil u starostu, akú som mal náplň práce a čo vlastne budem sám po sebe kontrolovať, lebo to je v podstate jednoducho zanalizovateľné. Ale určite, keby niečomu takému došlo, tak vás vyzvem, aby to preveril nieko, koho si vy zvolíte, aby teda sa nestalo, že by som mal fakt v konkrétnej situácii kontrolovať sám seba. To akože čistým svedomím, nič viac k tomu neviem povedať. Ďakujem pekne. Pani poslankyňa Augustinič. Ďakujem za slovo. Martin, ja oceňujem vaše skúsenosti, aj znalosť úradu, aj vaše výsledky, ktoré ste mali doteraz. Mňa tiež trošku ale vyrušil ten váš prejav, lebo bol na začiatku na môj vkus veľmi politický. A preto sa chcem spýtať, či chcete byť kontrolorom všetkých poslancov, alebo iba tých vybraných. Ďakujem. Pozrite sa, ak teraz poviem niečo, čo není pravda, bol by som rád, keby mi to hneď niekto povedal. Ja komunikujem so všetkými poslancami od začiatku. Každý za mnou príde, niečo chce, alebo proste má záujem sa o niečom porozprávať. Nemám s tým problém. Ja ľudí neseparujem podľa stranického alebo iného trička. Nezapájam sa do politických hier. Bohužiaľ, táto vec, k tomuto som sa musel vyjadriť, lebo ako mi niekto tu sedí pred rokom zdôrazňoval, že voľba kontrolora je vec politická. Tak som si chcel k tomu povedať vlastný názor. Ja politické stanovisko aj presvedčenie mám, veľa ľudí ho pozná, občas si to niekto robí srandu a pýta sa ma, či som náhodou nesmenil svoje vierovyznanie. Nie. Takže určite budem kontrolorom všetkých poslancov a nespomínam si, že by som nejakého občana, alebo poslanca, alebo hocikoho proste sa k nemu volal, choval nejak nedôstojne. Naopak, toto mi na úrade prekáža, kde sú proste vzťahy skutočne, oni sa zlepšujú, ale ja som tak zle vzťahy snad nikde nevidel. Proste to je z môjho pohľadu veľakrát mobbing, bossing, proste ja si nemyslím, že aj keď sú nejaké komisie, že poslanci sú tam na to, aby terorizovali našich zamestnancov. Naopak, jedna vec je konštruktívna debata. Ja do takýchto vecí nespadám a myslím si, že sa mi to ešte na tomto úrade nepodarilo. Ďakujem pekne. S faktickou poznámkou poslanec Špirík. Ďakujem pekne. Aby to teraz bolo chápané, pán BM, ja nechcem, aby ste boli môj kontrolór. Ja myslím, aby ste boli kontrolór všetkých obyvateľov mestskej časti. Nové mesto má 42 tisíc občanov a vy budete kontrolovať verejné zdroje, nie moje vlastné. Vy budete kontrolovať rozpočet vo výške 720 miliónov korún, ktorý máme v tomto roku. Tak ja by som chcel, aby ste vy neboli poslancom tých, ktorí vás volia na klube, kde o vás hlasovali, ale aby ste boli kontrolórom mestskej časti Bratislava Nové mesto. Aby ste kontrolovali budžet prostriedkov, ktoré do tohto kladajú obyvateľia Nového mesta. To znamená kontrolu 42 tisícov obyvateľov, nie poslancov. Ďakujem. Myslím, že som sa to snažil povedať asi zle, takže opravím sa. Áno, chcel by som byť kontrolom naozaj všetkým. A u mňa je vždy prioritná misia, až potom ostatné veci. Ďakujem pekne. S faktickou poznámkou pán poslanec Mikulec. Ja len, Libor, prosím ťa, Katka sa pýtala, že by chcel byť kontrolom všetkých poslancov, tak odpovedal na to, že všetkých poslancov, tak teraz sem všetkých obyvateľov, možno aj celého Slovenska, aj celého vesmíru, asi by fakt chcel byť všetkých, ale ja si myslím, že to bola otázka jasne položená a on odpovedal jasne, tak by som to nejak nerozvíhal, prosím ťa, ďakujem. Ďakujem pekne. Pán poslanec Korček. Ďakujem za slovo, pán starosta. No, Martin, keď už si takto v priamom prenose odhalil náš vzťah,
priateľský, áno, máme dobrý vzťah, chcem to potvrdiť, nebudem sa skrývať, aj keď si myslím, že s pánom starostom máš lepší vzťah, na čo samozrejme žiarlím, ale mám aj nejaké konkrétne otázky na teba. Ty si mal také určité politologické antré o sne, ktorý sa ti splnil, takže ja sa tým, že teda je tu väčšina nezávislých poslancov, vrátane mňa, takže dúfam, že ten tvoj sen sa týkal aj mojej osoby. Čiže tá konkrétna otázka je, či si sa nejak konkrétne podielal na kampani niektorých kolegov, ktorí tu sedia, či si sa podielal na kampani pána starostu, či v roku 2010, alebo teraz v roku 2014. A ďalšiu otázku, ktorú mám na teba, keďže ak bude zvolený kontrolór, ja si myslím, že dnes bude zvolený ako kontrolór, ktoré konkrétne rozhodnutia si robil na úrade, respektíve na ktorých konkrétnych materiáloch alebo rozhodnutiach si sa podielal, aby sme vedeli, či prípadne do budúcnosti, keď budeme schvaľovať plán kontroly, aby sme vedeli sa vyhnúť prípadnému nejakému konfliktu záujmov, aby si naozaj nekontroloval sám seba. Ďakujem. Dobre, myslím, že som to svojím spôsobom povedal to isté, čo ty, ale dobre, tak strašne ma mrzí, že si prípadaš až druhý v poradí ako môj druhý najlepší kamarát. Ja si myslím, že kamarátov by sme nemali akože nejakým spôsobom kastovať. Proste buď sú ľudia kamaráti, alebo kamaráti nie sú, takže to ma mrzí, že si tento pocit dostal. Čo sa týka tej otázky, prepáč, Tomáš, prosím ťa ešte, to druhá otázka. Poprosím, keby ste zapli, Tomáše. Prosím, pána poslanca zapnite ešte raz. Dobre, pána poslanca. Ja už viem, ako som sa podieval na kampani. Áno, to bola ja som mal dve otázky, ale mrzí ma, že pred chvíľou som bol ešte tvoj priateľ, teraz som už len kamarát, ale boli to dve otázky, čo je, či si sa podielal na kampani, áno, to bolo 2010, 2014 a druhá otázka, na ktorých konkrétnych materiáloch alebo rozhodnutiach si sa podielal. Ďakujem. Dobre, takže na kampani som sa v podstate nepodielal. Jediné, na čo som sa podielal, to bolo to, keď sme sa proste niekde stretávali, sme o týchto veciach diskutovali. To sa ale riešilo priebežne. Nebol som ja ani ten, kto by robil, zalamoval nejaké dokumenty a tak ďalej. Sú veci, ktoré už mám napísané dávno. Keď ich niekto použije, nemám s tým problém. Čo sa týka veci, o ktorých som rozhodoval, viem povedať konkrétne dve. Jedna je, že som po 2,5 roku presvedčil v podstate úrad, že by bolo dobré, keby mal internetové pripojenie rýchlejšie, jak 2400 na nejakých 512. To znamená, nehal som tam, alebo zariadil som to, že sa tam doviedla nejaká optická linka, že sa tam urobil nový telefónny systém, lebo ústredňa už, jak sa hovorí, odchádzala. Celé sa to spravilo formou, že sa to skrylo do nákladov, nejakým spôsobom to splácame, platíme menej ako predtým. Čiže toto je moja agenda internet. Ďalšia vec, čo som robil, čo asi neviem, či je dôležité, ale je elektronizácia tohto úradu, kde som sa ale ako odborný garant elektronizácie vzhľadom na spôsob a skutočnosti, ktoré sa mi proste nepozdávali, k tomu vyjadril negatívne. Nič iné ma nenapadá, ale zase ako môjmu priateľovi ti môžem slúbiť, že ako náhle sa niečo také objaví, určite sa k tomu priznám. Na druhej strane predpokladám, že tam bude aj môj podpis. A myslím to naozaj úprimne. Ďakujem pekne. Pani poslankyňa Ratajová. Ďakujem za slovo. Keďže tu verejne diskutujeme o tom, že z pozície osobného poradcu sa po 5 rokoch vypracuje aj osobný vzťah a osobné priateľstvo, ktoré ste pred chvíľou potvrdili, tak pozícia kontrolóra a kontrolná činnosť by sa mala vykonávať nezávisle a nestranne, čo sme tu už niekoľkokrát počuli. Ja vám budem držať palce, aby sa vám to podarilo, pretože si to ja osobne neviem z tejto pozície predstaviť.
A druhú vec, trošku ma mrzí, že prezentácia na pozíciu kontrolór mestskej časti začína monologom a úvodom a politickým vyznaním. Vôbec nerozumiem, čo to tu robilo a myslím si, že to vôbec nebolo na mieste. Takže hovorím, je nás tu, zastupiteľstvo sa skladá z 25 poslancov, každý má nejakú politickú príslušnosť, niekto je nezávislý, niekto, respektíve sú ľudia, ktorí majú politickú príslušnosť, sú ľudia, ktorí sú nezávislí a ja si myslím, že vy sa máte odprezentovať na nejakú pracovnú pozíciu, čo sa týka odbornosti a čo sa týka vašej ponuky, čo viete do toho dať, čo dávate a nie to, že či vyznávate nezávislosť, čo to znamená teda, čiže nerozumiem tomu. Ďakujem. No, poviem vám to dve veci. Prvá je, cítil som tú potrebu, lebo sú tu ľudia, ktorí kandidujú a, jak sa hovorí, ich politická príslušnosť alebo vyfarbenie je jasné, tak som sa nechcel skrývať za to, že som niečo iné. Chcel som povedať, chcel som sa predstaviť, s kým máte tu čest teda, z tohto pohľadu, lebo taká možnosť zatiaľ nebola. A druhá vec, bola to naozaj reakcia na jednu jedinú z tých spústa vecí, ktoré sa proste objavilo na internete, v všelijakých blogoch a tak ďalej. Čo si myslím, že bol skôr priestor, aby sme sa o tom rozprávali tu. Ďalšia vec, to, čo si neviete prestať, držite mi palce. Ja si myslím, že možno aj vy a iní ľudia budú, ja som veľmi ješitný a ja budem sa snažiť práve tých, ktorí ma nechceli presvedčiť, že spravili dobre, že ma sem dali, ale je jedno pravidlo a to hovorí, že cudzím odpúšťajte, ale priateľom nikdy. Ďakujem pekne. Pán poslanec Gašpírik, faktická poznámka. Ďakujem pekne. Martin, vy už vravíte, ako keby ste boli kontrolór, že sa budete presvedčať, ale asi želanie sa stane pravdou. Ja len by som chcel vlastne uviesť, vy ste spomínali, myslím, že dve konkrétne veci na základe otázky pána Kočika, za ktoré ste zodpovedali. Ja som sa v rýchlosti pozrel na organizačný poriadok miestneho úradu, na kanceláriu starostu, v životopise teda to uvedené není, ale tak, ako ste povedali v svojom osobnom prihovore, ste boli teraz neviem dokedy, alebo ešte ste, alebo už nie ste, neviem, riaditeľ kancelárie starostu. A v rámci tejto vlastne pozície, možno to na dve až štvorky, vlastne tá vaša obširná agenda, veď určite ste tam neriešili len elektronizáciu úradu, ale tá agenda je naozaj takmer rovnajúca sa pozícii prednostu úradu, takže vlastne vy budete kontrolovať nielen tú elektronizáciu, ale celú agendu, ktorá vám vyplývala počas vášho funkčného obdobia počas tých dvoch rokov. Takže či naozaj tá agenda je zúžená len na tie dva body, ako ste povedali, alebo či ste vykonávali teda tú činnosť v rámci toho, čo vám vyplýva z organizačného poriadku. Možno ja by som sa ešte chcel spýtať takú osobnú otázku, pokiaľ môžem, lebo dávame osobné otázky. Bolo tu prijaté uznesenie miestneho zastupiteľstva o zverejňovaní plátov, o výšky plátov. Myslím, že nikto s tým problém, či už poslancov, starostu, prednostu nemal. Myslím, že pri vašej pozícii toto nezverejnenie z vašej strany nebolo prípustné, že teda prečo ste blokovali zverejnenie tejto verejnej informácie, pokiaľ sú to verejné zdroje, akej výške ste boli teda ohodnotení na pozícii poradcu starostu. Ďakujem. Takto. Ja som nič neblokoval. Zverejnené bolo to, čo sa môže zverejniť. Čiže ak by ste sa spýtali, aký som mal plat ako vedúci kancelárie starostu v časoch, keď som ním bol, určite by ste sa ho dozvedeli. Ale ja teda zase zdôrazním, že nie som právnik, ale bolo mi povedané, že ako poradca je to proste osobný údaj, ktorý sa proste nezverejňuje. Nemám problém vám to povedať. Čistý príjem mám nejakých 1270 eur. Ak teda je to až tak dôležité. Čo sa týka, neviem, čo sa dá zistiť, štruktúry, ale moja pracovná náplň je jasná z vyslovene z popisu mojej pracovnej náplne, ktorý sa asi podľa mňa tiež dá pozrieť. Mojou úlohou bolo v podstate komunikovať s občanmi, na ktorých proste starosta z fyzického hľadiska sa s nimi
stretnúť. Nestihol alebo proste nevládal a môžete mi veriť, alebo nie. Naplňa ma to stále cca na 70%. Robím proste nejakého, alebo robil som vyšetrovateľa, nejakého ombudsmana, ľudí, na ktorých tento úrad kašľal rok, 2, 3, 7. Mám tam jednu pani, na ktorú 11. Ale ešte raz, ako náhle sa niečo podobné objaví, určite vám to neujde. Ďakujem pekne. Nikto už nie je prihlásený, takže poprosím ďalšieho kandidáta, pána inžiniera Galamboša. Pán Bem, ďakujem. Ďakujem. Nech sa páči, máte slovo. Ďakujem pekne za slovo, pán starosta. Tento príhovor bude krátky. Po týchto všetkých obštrukciách a po tomto, čo sa tu dialo, ozaj nemám chuť robiť kontrolóra tejto mestskej časti. Určite mi bolo vyhadzované, že mám nejaký blízky vzťah k niektorým pracovníkmi, dokonca niektorí sú moji spolužiaci. Neviem, či by som bol objektívny, určite tam nejaké zrnko subjektivity by bolo. Ďakujem pekne, že som mohol zúčastniť tejto voľby a poprosím kolegov, aby ma nekružkovali, teda vynechali moje meno, alebo iným spôsobom zaškrkli tento hlasovací lístok. Takže zdávam sa. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Poprosím ďalšieho kandidáta, pána inžiniera Horváta. Za slovo, pán starosta. Vážené pani poslankyne, vážené pani poslanci, vážení prítomní. Veľmi stručne uvediem základné údaje za svojej profesionálnej praxe a možno aj trošku z osobného života. Celý život som prežil v mestskej časti Bratislava Nové Mesto. V súčasnosti pôsobím ako interný auditor v Československej obchodnej banke. Predtým som pôsobil ako vedúci útvaru vnútornej kontroly interného auditu zdravotnej poisťovne Union. Ešte možno z tej oblasti kontroly a dohľadu pár informácií. Pôsobil som v úrade pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, kde som mal na starosti dohľad nad zdravotným poistením, a tiež som pôsobil v oblasti dohľadu na ministerstve financií, potom neskôr na úrade pre finančný trh. Tieto skúsenosti sú, myslím si, použiteľné práve v tejto funkcii kontrola, ale to nie len z hľadiska výkonu kontroly pri hospodárení s majetkom mestskej časti a pri finančných operáciách, ale aj pri ďalších funkciách, ktoré zákon ukladá, alebo teda zákon zveruje do pôsobnosti kontrolora, a to je dodržiavanie právnych predpisov, vybavovanie agendy sťažnosti a niektoré ďalšie. Tieto činnosti, najmä čo sa týka právnych predpisov, som ako, alebo dodržiavania právnych predpisov v tejto oblasti, som, myslím si, že nadobol značné skúsenosti, a keď som sledoval vývoj voľby kontrolóra za tých 5-6 mesiacov, myslím si, že v mestskej časti by práve aj pomoc v tejto oblasti asi značne prospela. Pokiaľ by som bol náhodou zvolený, tak by som pri výkone funkcie uplatňoval prístupy, ktoré sa používajú práve v výkone interného auditu. Veľmi zjednodušene povedané, interný auditor nie je na rozdiel kontrolora policajt, alebo nemal by byť policajt, ale mal by byť partner pre vedenie mestskej časti, pre vedúcich zamestnancov, podriadených organizácií a samozrejme pre poslancov. Tým nechcem povedať, že by som nemal záujem poskytovať informácie o kontrolných zisteniach, ale pointou je to, že ak sa robí dobre vnútorná kontrola, či už formou interného auditu alebo klasickým spôsobom, tak zameraná by mala byť najmä na predchádzanie vzniku nedostatkov, nie na naháňanie vynikov, ktorí nieraz možno aj v nevedomosti sa dopúšťajú určitých pochybení. Čiže ak by som to tak zhrnul, tak zásady, ktoré by som aplikoval alebo ktoré by som uplatňoval pri výkone tej funkcie, by boli nestrannosť, profesionalita a partnerstvo.
pokiaľ budú nejaké ďalšie. Ešte možno jednu vec spomeniem, čo sa týka mojich skúseností so samosprávou, tak mám ako nie veľké, ale pôsobil som v 90. rokoch v komisii tu na Novom meste vo finančnej komisii ako člen. Ďakujem a pokiaľ sú otázky, rád zodpoviem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pani poslanci, pani poslankyne. Ako prvá sa hlási pani poslankyňa Augustinič. Ďakujem, aj na vás mám jednu otázku. Prečo ste sa rozhodli, alebo aká je vaša motivácia odísť zo súkromného sektora do verejnej správy? Asi dve skutočnosti sú relevantné. Jednak môj vzťah v tejto mestskej časti, kde som, ako som spomenul, prežil celý život. A z hľadiska profesionálneho som pôsobil dlhšiu dobu vo verejnej správe, teda nie v rámci samosprávy, ale v oblasti verejnej správy, ústrednej správy, či už na ministerstvách, alebo aj teda na tom spomínanom úrade pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. A myslím si, že tieto skúsenosti, ktoré som nadobudol, by sa dali lepšie uplatniť práve v oblasti samosprávy, alebo teda mimo komerčnej sféry. Dámy a páni, keďže už nikto nie je prihlásený, pán inžinier, ďakujem pekne. Poprosím ďalšieho kandidáta v poradí, pána inžiniera Kočíška. Pán inžinier, dobrý deň prajem, nech sa páči, máte slovo. Dobrý deň prajem, volám sa Marian Kočišek. V Bratislave som býval zhruba 30 rokov, teraz žijem na vidieku. Od tej, čo som prestal pôsobiť na mojom poslednom pracovisku, to bola podhospodárska platobná agentúra. Ostatné, čo sa týka môjho pracovného životopisu, nechcem nejako bližšie komentovať. Myslím, že to bolo veľa, bolo to dosť pestré, aj keď niekedy nie celkom mojou zásluhou, je to tam v životopise rozpísané. Možno len to, že začal som v Slovnafte a po absolvovaní nejakých 2-3 rokov praxe som prakticky pôsobil stále v riadiacich funkciách. V tej posledne menovanej predchodcom jej bol agentúra SAPARD, bol to vlastne predstupový eurofond, kde som ako vedúci vnútorného útvaru zabezpečoval personálne, právne, technologické, hmotné a prevádzkové podmienky k tomu, aby agentúra vznikla, mohla pracovať a potom plynule vlastne, keď vznikla PPAčka v roku 2004, tak som vlastne pokračoval tejto činnosti, kde som najmä robil veci, čo sa týka organizácie a tvorby vnútorných predpisov, kde som zaviedol systém vlastne fungovania týchto predpisov. Na konci, ako riaditeľ odboru organizačno-právneho, bolo to asi 6 rokov, kde som vlastne najmä správnik by mal možnosť sa podieľať na fungovaní tejto verejnej inštitúcie. A mal som možnosť teda aj vlastne musel som poznať právne predpisy relevantné, čo sa týka práve štátnej správy, verejnej správy, čo sa týka všetkých možných oblastí k tomu, aby financie do agrosektora mohli voľne ísť. Asi všetko. Ďakujem pekne. Pani poslankyne, páni poslanci, nech sa páči, máte možnosť položiť pánovi inžinierovi nejakú otázku. Nikto nie je prihlásený. Pani inžinier, ďakujem veľmi pekne. Poprosím v poradí ďalšieho kandidáta, pána inžiniera Mráza. Nech sa páči. Pán inžinier, pekne neprajem, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem vám pekne. Vážený pán starosta, vážené pani poslankyne, pani poslanci, dovolte mne sa predstaviť, ja len v krátkosti, keďže už dvakrát som tu bol. O sebe poviem z toho životopisu, ktorý ste obdržali, že teda som rodeným Bratislavčanom, bývam a žijem v mestskej časti Devínska Nová Ves.
Vyštudoval som vysokú školu ekonomickú, matematiku. Som matematikom, v podstate analytikom v oblasti ekonomických systémov. Celý svoj takmer 40-ročnú prax som venoval informatizácii a spracovaniu a práci s ekonomikou, či už to bolo vo vnútornom obchode, neskôr bratislavských automobilových závodov a potom viac ako dve tretiny mojej praxe, to znamená 25 rokov v samotnej samospráve v rámci Bratislavy. Pôsobil som 16 rokov ako najvyšší výkonný orgán starosta mestskej časti Devínska na Ves. 10 rokov som pôsobil ako šéf exekutívy, to znamená prednosta miestneho úradu, čiže poznám detailne procesy v rámci Bratislavy, ktoré sa týkajú chodu samosprávy v jednotlivých oblastiach, či je to majetok, financie, či je to životné prostredie, sú to tie iné oblasti, všeobecná vnútorná správa, po prípade prenesený výkon štátnej správy, kde som priamo riadil tým, že som bol zodpovedný za prenesený výkon štátnej správy i činnosti na úseku stavebného úradu ohlasovne pobytu, ďalej matričnej činnosti školského úradu a tak ďalej. Za týchto svojich 25 rokov pôsobenia som bol buď predkladateľom alebo spracovateľom rozpočtov 25, či už 16 rokov v Denickej Novej Vsi, 4 roky v mestskej časti Bratislava Rakuňa. Detailne poznám Bratislavu, bol som členom regionálneho združenia mestských častí Bratislavy počas týchto 25 rokov. Konkrétne sme sa stretávali v mestskej časti Bratislava Nové Mesto s predchodcom pána starostu Kuseho a s jeho predchodcami. Čo týka samotnej kontrolnej činnosti, by som rád povedal, že počas svojho pôsobenia v orgánoch samosprávy, kde som pôsobil ako podpredseda finančnej komisie na hlavnom meste 16 rokov, som sa podielal na procesoch zmien legislatívy, to znamená decentralizácii zo štátu na mestské časti, či už to bolo v oblasti fiskálnej decentralizácie, v oblasti sociálnej oblasti. Spolupodielal som sa na tvorbe štatútu hlavného mesta Bratislavy a zmene zákona o hlavnom meste Slovenskej republiky Bratislavy, ktorý zosúladil vlastne kompetenciu a delbu kompetencií medzi mestskými časťami a hlavným mestom a toto sa premietlo do štatútu. Samosprávy vo všeobecnosti na celom Slovensku vykonávajú 4420 kompetencií v 16 oblastiach, počnúť dopravou, financiami, správou majetku, životným prostredím, obranou, ochranou, verejným poriadkom, čistotou a tak ďalej. A hovorím to kvôli tomu, že šírka týchto kompetencií, oblasti a rozhodnutí, ktoré samospráva prijíma, odôvodňuje potrebu dôslednej kontroly, keďže samospráva hospodári s verejnými prostriedkami a majetkom v mene občanov, ktorý zastupuje. Z tohto dôvodu sa uchádzam o pozíciu kontrolora v tejto mestskej časti. Myslím si, že dôkladne poznám Bratislavu za tých 16 rokov a jej rozpočet. Dôkladne poznám Devínsku Novú Ves, teda severozápad Bratislavy, juhovýchod vo Vrakuni z môjho pôsobenia. Výkonom kontrolnej činnosti by som chcel prispieť konkrétne k objektívneniu príjmovej časti rozpočtu tejto mestskej časti a samozrejme z efektívneniu výdavkovej časti rozpočtu tak, aby tento rozpočet, ktorý u vás tvorí vyše 21 miliónov eur, aby bol zostavený a čerpaný v súlade s príslušnými zákonnými predpisnými normami a legislatívou, to znamená počnúc zákonom o obecnom zriadení 369, 37 v hlavnom meste, zákonom o rozpočtových pravidlách príspevkových organizácií miest a obcí, samozrejme zákonom o sťažnostiach, zákonom o finančnej kontrole a tak ďalej. Popísal som ich detailnejšie vo svojom štrukturovanom životopise. V mojej koncepcii kontrolnej činnosti, čomu by som sa chcel venovať, tak predovšetkým do plánu by som si rád zaradil kontrolu rozpočtového procesu, kontrolu dodržiavania rozpočtového provizória, tvorbu a čerpanie mimo rozpočtových peňažných zdrojov, ktoré v tomto roku, ako som si všimol, váš rozpočet zapájate vo výške vyše 4 miliónov do rozpočtu. Je pravdou, že tieto 4 milióny sa vám vrátia, pretože objavujú sa v grantoch a transferoch na projekty, ktoré sú podporené v rámci tzv. Integrované stratégie rozvoja mestských oblastí a norských fondov, ktoré sú určené na rekonštrukciu škôl a škôlok. Myslím si, že tento objem a balík peňazí si zaslúži dôslednú kontrolu, lebo mám sám osobné skúsenosti z používania európskych štrukturálnych fondov, kde sa mi podarilo dostať finančné zdroje na cyklomost a cyklovku v Devínskej Novej Vsi. A rovnako som sa spolupodielal na procesoch
obdobných mestskej časti v Rakuňa, ktorá rovnako obdržala tieto finančné zdroje a už spomínané elektronizácie. Ďalej by som sa chcel kontrolovať preto, aby som preveril v tejto mestskej časti, či sú správne nastavené čísla s objektívne tú príjmovú časť výnosu a výberu miestnych daní a poplatkov, ktoré tu sú, kontrolu samozrejme vymáhania nedoplatkov a tým aj spôsobu nakladania s majetkom tejto mestskej časti z pohľadu jej príjmovej časti v nájmoch z nebytových priestorov, ktoré tvoria vyše 1 milión eur v rozpočtu tejto mestskej časti. Čiže súvisí to aj s zákonom 138, s kontrolou majetku, nakladania s týmto nehnuteľným majetkom a súladu s zákonom o verejnom obstarávaní paragraf 25. Rád by som tiež vo svojej kontrolnej činnosti sa venoval kontrolu dotácií a účelovosti poskytnutých dotácií, ktoré poskytuje táto mestská časť subjektom, ktoré sú napojené na rozpočet tejto mestskej časti, či už sú to právnické osoby, ktoré majú možnosť sa spolupodieľať nejakým spôsobom na vašom participatívnom rozpočte, eventuálne sú to tie organizácie, ktorých zriadovateľom ste, to znamená minimálne tých 8 škôl s materskými škôlkami, samotné kultúrne stredisko, knižnica a váš ekopodnik. Okrem toho rád by som sa venoval aj kontrole vnútorných smerníc, predpisov a legislatívy, ktorá tu je už spomenené zásady kontrole činnosti, zásady hospodárenia s majetkom mestskej časti a samozrejme nie menej dôležitému dodržiavaniu registratúrneho poriadku z pohľadu vybavovania spisov a tej poskytovania kvality poskytovania tejto verejnej služby občanom tejto mestskej časti. Na záver samozrejme sú to tie činnosti, ktoré by som rád zaradil do svojho plánu kontrolnej činnosti, pokiaľ budem úspešný, ale sú tam aj záležitosti, ktoré definuje samotný zákon o obecnom zriadení, to znamená obligatórne záležitosti podľa paragrafu 18d a paragrafu 18f zákona o obecnom zriadení, to sú teda predkladanie riadnych správ o svojej činnosti, plán kontrolnej činnosti, stanoviská k záverečnému účtu, stanoviská k rozpočtu, vybavovanie sťažnosti, kontrola petícií a obdobne. Toľko na svoje predstavenie. Ďakujem pekne. Pane Žiň, ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, nech sa páči vaše otázky. Nikto nie je prihlásený. Pane Žiň, ďakujem pekne. Ďakujem. Poprosím neho, uchádzača, pana doktora Sikela. Pán doktor, dobrý deň prajem, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem. Vážený pán starosta, milé pani poslankyne, vážení pani poslanci, vážení hostia. Dovolte mi vás s mojim pracovným životopisom ste sa už oboznámili, takže tieto veci nebudem ďalej rozoberať. Ak by ste mali nejaké konkrétne otázky k nemu, nech sa páči, v závere vám ich rád zodpoviem. Prečo som sa rozhodol ísť do voľby miestneho kontrolóra? Žijeme v dobe informačných technológií a na internete som našiel vašu ponuku a rozhodol som sa kandidovať, nakoľko mám aj vzdelanie na túto funkciu, a takisto som pracoval v štátnej správe, čiže v podstate tieto veci sú do určitej miery skoro totožné. Hospodarili, tam, kde som pracoval, takisto sa hospodarilo s financiami, takisto sa prerozdeľovali finančné prostriedky. Vždy sa museli tieto prostriedky účelne, efektívne, hospodárne a transparentne využívať a používať. Nebol som príslušníkom žiadnej poslaneckej strany, ani nie som. A v podstate optimizmus mi dodáva fakt, že dokážem naplniť vaše očakávania. To je z mojej strany asi tak v krátkosti všetko. Pán doktor, ďakujem pekne. Poprosím pánov poslancov, ako prvý je prihlásený pán poslanec Líška.
Ďakujem za slovo. Pán doktor, chcel by som spýtať, v životopise uvádzate od roku 2013 pôsobenie v dopravnom podniku? Áno. Áno, mesto Bratislavy, na akej funkcii a tam pôsobiť, alebo ste pôsobili? Viete čo, nastupoval som tam vo funkcii vodiča, ale neskôr som sa zaučal do funkcie hlavného výpravcu. Ďakujem pekne. Nikto už nemá otázky. Pán doktor, ďakujem im pekne. Ďakujem. Pán poslanec Gašpírik. Ďakujem pekne. Ja si myslím, čo sa týka voľby kontrolóra. Kontrolór, význam kontroly v samospráve úmerne vzrastá tak, ako sa aj upevňuje jej význam vo verejnom živote. Spomínal som programový rozpočet mestskej časti, ktorý je vo výške 24 miliónov eur, ako mi pripomienkovali kolegovia, prečo som spomínal 720 miliónov korún. No preto, lebo je to taká enormná čiastka, ktorá je predmetom kontrolnej činnosti nezávislého kontrolóra, že naozaj tento kontrolór, ktorý bude pôsobiť nielen v tomto roku, ale aj v ďalších 6 rokoch, musí mať svoj význam pri jeho voľbe. Myslím si, že naozaj kontrolór, tak ako tu vyznelo z predstavenia kandidátov, aj z následných otázok musí preukázať nezávislosť vo vzťahu ku kontrolovanému subjektu, akémukoľvek prepojeniu, či už na zamestnancov, na štatutárov, k akýmkoľvek subjektom, ktoré bude kontrolovať v svojej práci, v práci svojich nadriadených a tak ďalej, etc., ako pán starosta často používa. Myslím si, že k tejto téme veľa odznelo, bolo to veľa toho povedaného, či už to bolo na rokovaní zastupiteľstiev, v médiách, spomínané blogy, články, komentáre. Myslím si, že táto pozícia si naozaj zaslúži svoju vážnosť. Tu zo strany kolegu pana Galamboša ponúknuté, respektíve stiahol svoju kandidatúru. Ja by som sa možno chcel by som apelovať verejne, či už na kandidáta, alebo na ostatných kandidátov, ktorí cítia, že by mohli byť svojím spôsobom závislí od niekoho, koho majú kontrolovať, či by rovnako nezvážili svoju voľbu a nenechali tento priebeh voľby na transparentnú voľbu, pre skutočnú voľbu nezávislého, objektívneho, transparentného, nepredpojatého kontrolóra mestskej časti. Pokiaľ sú tu všetci kandidáti, je to etický, morálny princíp každého kandidáta, či bude trvať na svojej voľbe, alebo či sa prípadne vzdá a neotvorí tento priebeh takejto demokratickej voľbe. Takže chcem sa spýtať a vyzvať ostatných kandidátov, či teda do tejto voľby idú, alebo či prípadne nestiahnu svoju voľbu a nenechajú to na skutočný demokratický priebeh voľby. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. S faktickou poznámkou pán poslanec Mikulec. Aby som chcel nadviazať túto na Liborové vystúpenie. Ja si myslím, Libor, že všetci kandidáti, ktorí sem prišli, sem nešli s tým, že by neboli nejak morálne zdatní, alebo mali by nejaký problém s tým. Sú to všetko slušní ľudia, ktorí majú záujem. Takže ja by som ich nevyzýval, lebo svojím spôsobom to je nejaký atak na nich. Ja by som ich nevyzýval, aby sa teraz tu zdávali, lebo si teraz tu niečo na tej voľbe uvedomili. A ja už by som najradšej bol, aby sme pristúpili k tomuto, lebo ja už si neviem predstaviť transparentnejšiu voľbu, jak toto, ktorú už teda pod nejaký tretíkrát alebo štvrtýkrát tu absolvujeme toto, takže ja už by som bol rád, aby táto mestská časť konečne mala kontrolóra. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Pán poslanec Korček. Ďakujem za slovo, pán starosta. Musím sa, vážené kolegyne, vážení kolegovia, mám priznať, že okrem Martina Béma mám aj ďalšieho priateľa, iným Paľo Galambože, a ja veľmi oceňujem, že sa vzdal tejto voľby. Ďakujem. Ďakujem pekne. Prejdeme k bodu číslo 8. Voľba miestneho kontrolóra mestskej časti Bratislava Nové Mesto. Poprosím predsedu volebnej komisie na voľbu miestneho kontrolóra mestskej časti Bratislava Nové Mesto, pána poslanca inžiniera Vladimíra Mikuša, aby sa ujal svoje funkcie.
Pani vedúca, mohli by ste prosím pánom poslancom objasniť systém a priebeh voľby? Sú pripravené hlasovacie lístky so všetkými kandidátmi vzhľadom na to, že sa pán Galamboš vzdal kandidatúry, tak z toho hlasovacieho lístka vyčiarkávame jeho meno. Inak je to všetko pripravené. Každý z vás poslancov si príde zobrať hlasovací lístok plus obálku, podpíše prevzatie, len to, že ste prevzali hlasovací lístok, odoberiete sa za pripravenú zástenu a potom, keď si upravíte svoj hlasovací lístok, hodíte hlasovací lístok do tejto hlasovacej schránky. Chcela by som vám ukázať, že hlasovacia schránka je prázdna. Ako náhle sa ukončí vaše hlasovanie, tak sa návrhová komisia odoberie hore na poschodie. Zatiaľ môže pán starosta vyhlásiť na chvíľu prestávku, pokiaľ sa sčítajú všetky hlasy a vyhlásia sa výsledky. Vážne pani poslankyne, vážni páni poslanci, prosím, uzajmite svoje miesta. Ďakujem pekne. Poprosím predsedu komisie, pána poslanca inžiniera Mikuša, aby predniesol správu. Kolegyne, kolegovia, vážený pán starosta, milí občania, zápisnica z tajnej voľby miestneho kontrolóra mestskej časti Bratislava Nové Mesto konajnej dňa 16. júna 2015. Počet členov volebnej komisie 3, prítomní členovia volebnej komisie 3, volebná komisia v zložení inžinier Stanislav Winkler, inžinier Libor Gašpirík, magister Vladimír Mikuš. Počet zvolených poslancov mestskej časti Bratislava Nové Mesto 25. Počet vydaných hlasovacích lístkov 23. Počet odovzdaných hlasovacích lístkov 23, z toho platných 21 hlasov, neplatné boli 2 hlasy. Výsledky hlasovania. Číslo 1, pani doktorka Zuzana Bačiak-Masaryková 0 hlasov. Číslo 2, magistra Slavka Balažiková 1 hlas. Číslo 3, inžinier Pavol Baxa 3 hlasy. Číslo 4, inžinier Martin Bohm 15 hlasov. Číslo 5, Pavel Galamboš, zdal sa kandidatúry. Číslo 6, inžinier Michal Horvát, 1 hlas. Číslo 7, inžinier Marian Kočíšek, 0 hlasov. Číslo 8, inžinier Vladimír Mráz, 1 hlas. Číslo 9, doktor Jozef Sikela, 0 hlasov. Volebná komisia pre voľbu miestneho kontrolóra konštatuje, že v tajnom hlasovaní za miestneho kontrolóra bol zvolený kandidát číslo 4, inžinier Martin Bohm s počtom hlasov 15. Gratulujem. Ďakujem pekne. Chcem poblahoželať pánovi Bémovi a zároveň poďakovať sa všetkým kandidátom, ktorí sa zúčastnili voľby. Zároveň chcem poďakovať pánovi predsedovi volebnej komisie, členov volebnej komisie a všetkým, ktorí túto voľbu pripravovali. Dámy a páni, poprosím návrhovú komisiu o návrh uznesenia. Zastupiteľstvo berie na vedomie správu predsedu volebnej komisie na voľbu miestneho kontrolóra mestskej časti Bratislava Nové Mesto. Po druhé, volí v súlade s paragrafom 11 odstavec 4 písmeno j paragrafu 18a odstavec 5 zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov, paragraf 7 odstavec 4 zákona číslo 377/1990 zbierky o hlavnom meste Slovenskej republiky Bratislave v znení neskorších predpisov článku 18 odstavec 4 písmeno k štatútu hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislavy v znení neskorších predpisov do funkcie miestneho kontrolóra mestskej časti Bratislava Nové Mesto inžiniera Martina Béma na obdobie 6 rokov od dňa nástupu do práce, pričom deň nástupu do práce je 17.6.2015 na plný pracovný úväzok bez pripomienok. Ďakujem pekne. Prosím, pripravíme sa.
Nech sa páči, hlasujeme. Ďakujem pekne, zabolo 22 poslancov, nebol nikto proti, nezdržal sa nikto.